Občianske združenia Laberské Rusiny zorganizovalo v prekrásne rekreačnej oblasti Danova Kolomeči Laborec konferenciu prisviačenú 30. jubileu kodifikácii rusinského jazyka i jeho budućnosti. Sme rádi, že účasť na dnešnej konferencii zobrala časť akademickoj a kultúrnej obci práve z rusinského ruchu. Sú tu zastupcové našeho Rusinského múzea, národnostného vysielania, našej najstaršej organizácii Rusinskej obrody na Slovensku, Obštestva svätého Joána Krstiteľa, no a hlavní všetkých osnovných a materských škôl, s ktorými robíme v našim Medžilaboreckým okresi. Majme radi svoj národ, majme radi náš jazyk, rusinský kultúru, učme deti, učme budúcu generáciu. Все také jubilea, jak aj teper toho roku je 30 rokov od kodifikácie rusínskeho jazyka. Tak toto jubilea sú časom, koli môžeme aj bilancovať, aj môže pozerať do budúcna, jak s tým jazykom. Keď budeme hovoriť o bilancovaniu, tak môžeme hovoriť o tým, že je to nový jazyk a po tom procese kodifikácií bolo potrebné to jazyk zavesti do rozličných sfér našeho života. Što dúmam sobi, že vecej menšie sa podarilo v takých oblastiach, jak boli kultúrne inštitúcie, kde máme teatr, kde máme Puls, jak bolo vysielania v rozhlasi, v televízii, kde máme praktično aj internetové rádio, máme svoj novink, svoj časopis, dokonca vydávame publikácii každoročný v rusínskim kodifikovaném jazyku. Dostali sme rusínsky kodifikovaný jazyk aj do verejnej sféry, dá sa povisti. V ostatních rokách sa označujú i tablami naše sela a místa. To značí, že v týchto takých rôznych sférach sme slušní adaptovali ten rusínsky jazyk, ale na druhej strane sú zase oblasti, kde sa ten jazyk nepodarilo adaptovať. Tým najvážnejším, to, čo vse konštatujeme, je rusínske školstvo, kde dá sa povistiť, že do dneska ten rusínsky jazyk sa nedostal do škôl a je to, dá sa povistiť, najväčší aj problém súvisiacej s kodifikáciou rusínskeho jazyka. To nie je záležitosť toho, že sa to dnes hovoríme Je symbolické, že práve táto konferencia sa koná tu na území Medžilaborec, kde vlastne Rusine prvý raz povili, že choťať pestovať svoj jazyk, svoju kultúru, svoje tradícii. A tých 30 rokov je na zadumania a na povidženia, čo dále a jak dále. Kde sme sa so rusinským jazykom dostali? Čo sme všetko zrobili? Od najnižších stupňov, od materskej školy a školok, kde toto nám fungovali, pokiaľ deti byli. U vece místoch. Habura, Laborec, Krasný Brít, Vrava, Radvaň, Čabin. To len v Laberském okresi. Takže to bola jedna určitá taká etapa, z ktorej teper, dá sa povistiť, chasnujeme tých stredoškolákov a maturantov, ktorí sa nám hlasili k rusinskému jazyku a majú blízko k ňomu a aj besidujú tým jazykom. Oni sa nehanbľať na verejnosti. Pravda, že toto školy, tam už situácia je horšia, za to, že dnes nám zostali dve školy a na ostatních školách sa vyučuje rusinský jazyk jak formou krúžky. Chybuje nám bars srední stupeň. To je stredoškolské študente, ktorí by nadviazovali na vysokú školu, na Priaševský inštitút, kde by sme chotili, že by vece tých poslucháčov na inštitút sa nám hlásilo. A čo je toto tu? Krásny, Natálko. A tiko mať guľ od snihuľa? 3 guľi, popočítajme. 1, 2, 3. Výborný. No a čo to vím tu mať místo nosa? Morkov. Výborný mať morkov. A môži známe dajakú zeleninu okrem morkovky? Čo mo známe šipaťku? Veľkú medzeru doteper máme v školství. Choď po tým 89. roci po kodifikácii sa spustilo i naučania po školách rusinského jazyka, ale choď i majme dejak
možnosti uplatňovania toho jazyka v školství, ale все приходíme k nejakým bariéram buď z boku zriaďovateľov škôl, z boku direktorov škôl, ktorí nechotiať ten jazyk za to, že potrebujú na to kvalifikovaného učiteľa, sú tam nejaké úslovia, ktoré sa potrebujú spĺňovať a nemajú na to prostor. Ale z druhého boku my sa vse zaciklíme v tej problematici, že my nemôžeme sa dále rozvívať, pokiaľ sa nevychovať generácia, ktorá prejde rusínskym systémom naučalným, že by jednak to, bo má to vplyv samo sebou potom i na ďalšie sféry používania, i na beletriu. My vidíme, jakých máme písatelí, v jakým vici. Nemajme mladú generáciu, ktorá by písala súčasnú rusínskú literatúru. A to všetko sa odvíjať jak raz od školstva. Choď majme 2 národnostné školy, ale je to bardzo málo. Majme pár škol, 4 alebo 6, ktorých sa išli učiť rusínsky jazyk jak predmet, ale to sú 1-2 hodiny do týždňa rusínskeho jazyka. Je to bardzo málo na to, že by sa tá problematika rusínska tým deťom predstavila v takým rozumeniu a že by aj to jazyk nabrali, keďže už v súčasnosti rusínsky jazyk sa vytráča z rodinnej sféry. To znači, rodiči s ním a starí rodiči perestajú bisedovať so svojimi vnúkami po rusínsky. A jediné, čo nás môže zachrániť, je jak raz rozbiehnutý školstvo rusínske. Srednú školu absolútno nemáme. Dobrý deň. Znáte, jaký je dneska deň? Došli sme sa, jak sa schodíme ponedíľok, na našim kružku rusínskeho jazyka. My máme svoju rusínsku hymnu. Jak sa nazýva naša rusínska hymna? Ručanie. Ručanie. A kto ju napísal? Alexander Duchnovič. Tak 30 rokov sme sa snažili ten jazyk dostať jakoska tak oficiálno do tých škôl, jak vyučovací jazyk, alebo jak školy s vyučovaním rusínskeho jazyka a tak ďalej. A dúmam sobi, že tu sme zrejme zrobili asi chybu, bo z mojich takých praktických skúseností bym povedal, že my by sme mali ísť môže z opačnej strany na to. A to z takej strany, že by sme ten jazyk dostávali prostredníctvom možno neformálneho vzdelávania do tých škôl, prostredníctvom rôznych krúžkov, prostredníctvom toho, že by sme sa môže učili nejakú regionálnu výchovu a kde by sme sa zameriali na toto rusínske reálii. Teraz sa začína na bukvu Č. Červená. Červená, ale šije, dáš to na Č. Čorná. Čorná, dobrý, Katko, dobrý. Rusínsky jazyk Ja si uvedomám, že aj tá konferencia, keď ona predchodžať celoštátnych konferencií, dať sa povistí, ktorú bude robiť rusínska obroda, išli do konca roka, že dať určité námety, jakým smerom by sme sa mali pustiť. Či to tu tlač robiť tak, že robiť rusínskym jazykom aj latinikov, že by z jednej strany tote, ktoré znajú po rusínsky, teda azbuku, že by si znali prečítať, ale aj tote, ktoré chotiať znati, čo u tým ti knižky, ti publikácii je, aby si mohli prečítať. No ale ja bola pozvaná na ukoreferát. Tak prišla tu do Danovej medzi Labirciach povisti o svojich takých rozdumovaniach, o svojich dumkách, o tým, jak zachrániť rusínsky jazyk tu v Srednej Európe, bo sme svedkami toho, že jazyk vymierať za to, že naše deti nebesedujú po rusínsky a neovládajú hlavne azbuku. No a čítam vlastne z takých svetových a českých a proste uznávaných etnológií, etnografii, lingvistov, ktorí študujú malé vymierajúce jazyky na celém svete. No tak im sa vyznala o mnohých takých príkladách, od Leoša Šatavu, od Vladimíra Čornoho, ktorý indiánske jazyky študuje. Jaké je to bardzo vážne zachovať to jazyk, ktorý je zakodovaný v našich dumkách alebo v našej DNA u staročia dozadu. A napríklad, tak jak Baskové bojovali dokonca so zbraňou v ruci proti Ispancim, že by zachovali svoj horský národ. Takže keby napríklad Baske sa tak nebili za sebe, že chotili a žádali od ispanskej vlády, že by v školách sa deti mohli učiť ich baskický jazyk, tak by možno sme ani neznali, že taký prajazyk tu bol v Európe. Takže ja si myslím, že to je dobrý príklad na to. Dokonca profesor Magoči sa
sa tak vyjadril, že vzniknul nový jazyk, ale ten jazyk už tu bol, rusínsky jazyk tu bol, len my sme ho nemali v písomnej forme kodifikovaný a sme ho nepoužívali. A teper, keď je kodifikovaný, tak už môžeme písať. Je tu čtvrtý samostatný východoslovenský národ, to je popri Rusov, Ukrajincoch, Bielorusoch, sú tu aj Rusine, ale majú i svoj jazyk. A či to je lemkivská forma nejaká, alebo priašivská, alebo podkarpatská, alebo maďarská, alebo vojvodenská, to už teper nepodstatné. Podstatné je to, že budeme vysvetliť vzniknú nový kodifikovaný alebo literatúrny, alebo poslovenský spisovný jazyk, a to je rusínsky. Takže to sa praví, treba učiť od druhých národov. do tych IT procesów. Na to, že my potrebujeme rozbihnúť toto rusínske školstvo, my potrebujeme toto jazyk a túto kultúru aplikovať do školského systému buď-jakým spôsobom. To znamená, si to je regionálnou výchovou, v ktorej by boli jak raz prezentované toto reály rusínske a i nabihnutí na čítania rusínskych knižok, čítania rusínskych textív. Blokuje to jednak i to, že Rusíny nemajú školstvo celým, ale tak samo i to, že za poslední rok tu bolo strašne mnoho reform v školství. Bolo zrobleno dakýľko koncepcií naučania, ktoré sa vse minili a my nemáme učebník na to. To znači, i keď sa tak začínať učiť, tak prichodíme presne, tak sa cyklíme v tej problematici, že z jednoho boku aj by sme chotili zavesti, aj toto učiteľi nemajú z čoho učiť, lebo my nemáme učebník pro nich. Ministerstvo nechoče, nie je bars tak k tomu otvorené, že by toto učebníky sa vydávali, bo je to malá kilkosť detей, je to malý náklad a je to drohé. Ale pokiaľ sa my nepohneme v tým voprosi, tak budeme to ešte ďalších 30 rokov riešať. Budeme už v takým stavi, že už nebude čo učiť a nikoho učiť, bo už budeme moči bisidovať len o dajaký vymírajúci kultúry. Výzvou pred najbližším obdobím je také dva rozhlasy budú isto dať dokopy archív. Okruhів і тем, пов'язаних із хоснуванням русинського язика у різних сферах общественного і професійного живота, було вece. Тоте будуть детальніше обговореné на цілодержавній конференції, котру приготовлює Rusínska obroda na Slovensku іще в тім році.